Ahojte, chcem vám ukázať, že ako nakresliť napríklad, ja neviem, nejakú lienku, motýlika a tak. Takže budeme na to potrebovať fixky a ešte ceruzku. No ja mám niečo takéto a môžeme si teraz ísť ukázať, ako sa napríklad kreslí motýl. Takže máme motýlika, hej. Ak sa vám nebude podariť, tak si najskôr trošku načrtnite, ako to môže vyzerať, hej. Vysávame, takže môžete počuť, že vysávame. Ak chcete, môžete spraviť napríklad menšie telo, hrubšie telo a tak. Zatiaľ mám len toto. A ja s tým telefónom vždycky posúvam. No, teraz si musí byť presne taká istá výška, aby bola hlava. Takže ja mám. Teraz asi nevidíte. Dobre. Nakreslíme si takú menšiu hlavu. Ja moc neviem kresliť tú hlavu, ale nejako takto. Potom ideme najskôr, že už tak natýkadla, ale ideme si spraviť krídla. To môže spraviť hociaké. Ja si spravím takéto. Moc sa mi to nepodarilo, ale ešte, že mám aj gumu. Dobre, spravila som ešte niečo takéto. Tak. A môžeme na tie krídla. Nie niekde od krku, ale niekde aspoň takto. Nemusíte ich spraviť väčšie ako ja, ale môžete ich spraviť ako chcete. Ja moc krídla neviem kresliť, ale viem ich nakresliť aspoň takto. Potom si nakreslíme ešte menších. To musím vygumovať, prepáčte. Tak. Je to takto, nejako. Moc tie krídla neviem kresliť, ale nakreslíme ešte menších, tým je pekne kresliť. Teraz toto si nakreslíme niečo takéto malinké, to si dáme takto. A teraz ideme nakresliť oči a tvár aj nos. A teraz spravíme tykadlá. No, vyzerá to nejako takto. A môžete to ešte vyfarbiť. Takže ja si vyfarbujem toto na rúžovo. Tak. Teraz si ideme vyfarbiť tieto krídla. Takže ja si to vyfarbím. Dobre, a ešte ideme druhé krídlo. Dobre, už to je. Takže takto to nejako vyzerá, je to trošku rozmazané, lebo neviem, čo sa stalo, ale vyzerá to nejako takto. Čaute!